Husté sneženie v posledných dňoch narobilo problémy aj v centre Žiliny. Snežné pluhy sú na cestách prakticky non-stop, avšak ich kameňom urazuje fakt, že odprataný sneh z ciest nevyhnutne končí na okrajoch chodníkov a nielen tam. Svoje o tom vedia obyvatelia ulice Veľká Okružná, ktorých v sobotu ráno pred domami čakala brigáda. Mnohí vzali lopaty a svojpomocne odhadzovali množstvo snehu z chodníkov a fasád domov. Ale je to vôbec ich povinnosť? Podľa všeobecne záväzného nariadenia mesta Žilina o udržiavaní všeobecnej čistoty v meste z roku 2009 zimnú údržbu verejných priestranstiev, chodníkov a zjazdnosť vozoviek zabezpečuje organizácia poverená mestom. A to sú žilinské komunikácie. Svoje povinnosti si plnia a chodníky napríklad na spomínanej ulici Veľká Okružná už ráno upravovali len o niekoľko desiatok metrov ďalej. Napriek tomu ste za upravenosť chodníka pri vašom dome zodpovední vy. Podľa spomínaného nariadenia aj podľa zákona o pozemných komunikáciách je majiteľ domu, prípadne správca budovy, povinný udržiavať chodník pri svojej nehnuteľnosti schodný a bezpečný. V prípade, že sneh napadne v noci alebo sa cez noc vytvorí námraza, musí chodníky očistiť a posypať inertným materiálom najneskôr do 6 hodiny ráno. Takže teoreticky, ak si ráno nepristanete a chodník neupravíte, mohli by ste dostať pokutu. Stať sa môže aj to, že človek, ktorý sa pošmykne na vašom chodníku, sa bude domáhať odškodnenia. Pýtali sme sa preto na mestskej polícii, či už túto zimu za neupravený chodník niekoho pokutovali. Nie je účelom mestskej polície, aby sme hneď sankcionovali týchto užívateľov nehnuteľnosti, ale v prípade, keď si nedajú povedať, tak samozrejme prichádza na rad sankcia. 72 vlastníkov, správcov alebo užívateľov nehnuteľnosti bolo upozornených, z toho boli traja pokutovaní priamo na mieste za nesplnenie tejto povinnosti. Snehové prehánky nás čakajú aj v najbližších dňoch a preto si dajte záležať na tom, aby boli chodníky pred vašimi príbytkami schodné a bezpečné.